Sponzorem dnešního Prostoru X je káva Jacobs. Ochutnej svět v každém zrnku s kávou Jacobs Origins. Já jsem Pavlína Horáková a tohle je Prostor X. Ve studiu dnes vítám zpěváka, skladatele, textaře a frontmana kapely No Name Igora Tymka. Dobrý den. Dobrý den, Pavlíno. Igore, No Name slaví 30 let. To je víc, než trvají leckterá manželství, někde i režimy. Když stojíte v koncertní hale před zvukovou zkouškou a podíváte se na ty kluky tam, co v roce 1996 neměli ani na benzín, tak co se vám vybaví? No musím vás trošku poupravovať, lebo my už zvukové skúšky nemáme. Nainvestovali sme do technológie, to znamená, prídu chlapci technici, náš hlavný zvukár, oni to urobia, všetky tie cinkrlátka nastavia a my prídeme na hotové už iba spievať. A vidíte to, kam jste to dopracovali, že už nemáte. A tak když tam stojíte, ještě je to ticho, ještě jste třeba nezačali, díváte se, tak tady budou ty tisíce lidí za chviličku. Naposledy to bolo včera večer. A je to úplne nočie, je to firemná party, alebo je to nedávne oslavy Bačových 150 rokov od narodenia, alebo je to O2 Arena. Stále tam ideme s takou výzvou, ako keby to bol posledný koncert. To znamená, že ideme tam, ideme v úvodzovkách do práce, ale máme pred sebou niečo, čo musíme zdolať, zvládnuť. Takže mnohokrát sa stane, že asi vlastne spomenieme na naše začiatky, na tých chlapcov z toho roku 96, 97, kedy nebolo teda veľmi, bolo hlboko do kapsy, ako sa hovorí. A dneska si tak už hovoríme, že čo by za to iní dali, keby takú cestu mali. A je to fantastický pohľad. Ale je pravda, že nikdy netreba zabudnúť na tie začiatky, lebo sa tak hovorí, že v momente, keď si uvedomíte, že ste slávni, už slávni nie ste. Pojďme se vrátit k těm vašim začátkům. Vaše maminka je z 5 dětí, tatínek je ze 14. Áno. Tatínek chtěl holčičku a narodil se mu Igor, Ivan, Roman a Dušan. Tak čo, no tak tvrdil, že chcel a maminka mu po 4 chlapcoch povedala, že stačí sa upokojiť s tými dievčatami, že nebudú 4 dcéry, budú 4 nevesty, no tak to je dnes a v podstate všetci fungujeme v tých manželstvách zatiaľ, chvála Bohu, nejak konzistentne. Určite každý má nejaké rozepře, to je jasné, ale zatiaľ aj tie nevesty počúvajú, aj tie naše manželky počúvajú, aj deti máme dovedna, koľko vlastne máme 9 detí, 4 bratia, takže je to pekné, takže naši sa tešia z vnúčat. No a keď sa ma nedávno manželka pýtala, že prečo musíš tak často odchádzať z toho domu. Hovorím, preto, aby som sa mohol vrátiť. Takže ono, keď je to trošku veľkorysé, trošku nadľadu, tak sa to všetko dá zvládnuť. No. Možno aj to je dôvod, prečo sme tak ďaleko dlho a fungujeme, lebo vlastne skutočne nebolo veľa na rozdávanie, keď sme boli malí a tým pádom, že otec je z najmladších, mamka bola najmladšia, tak my sme aj to ošatenie mali po bratrancoch, po sesterniciach. Všetci naši spolužiaci mali džíny a my sme nosili po bratrancovi Igorovi proste baloňáky a také veci. Čiže asi sme mali prirodzený ťah na bránku a možno, že práve tá nie bieda, to nie, ale tá skromnosť možno, skromnosť alebo tie pomery, také tie základné, nás preddefinovali k tomu, aby sme dokázali mít ten ťah na bránku. A právě to mě zajímá, jestli si myslíte, že takovéhle skromné dětství, protože vy jste, pokud se nepletu, vy jste vyrůstali dokonce i v jednom pokojíčku, ty 4 kluci. Jasné. Takže 4 kluci na pár metrech čtverečních. Taky v těch různých rozhovorech jste hovořil o tom, že když jste potřebovali soupravu bicích, takže rodiče si na ně vzali půjčku 16% úrokem. To tehdy byla lichva prakticky. To dneska by to neprešlo v národných bankách, ale tak verili nám. No podľa môjho názoru je to neuveriteľný zázrak, že tí rodičia sa na to dali. Hej. My keď sme šli podpísať zmluvu do Bratislavy s vydavateľstvom Univerzál, tak my sme tam šli, 5 chlapci, kapela, Škodou Favorit, ktorú nám požičali rodičia a my sme nemali na benzín. Hej. Tak otec zobral svadobnú obrúčku s mamkou, dal to do záložne, u vás je to zastavárna, mám taký pocit. Ano. Dostal za to nejaké prachy, my sme natankovali, išli do Bratislavy. V Bratislave sme podpísali zmluvu, vyplatil nám účtovníčka kilometre krát neviem koľko amortizáce, vrátili zase podpísanou zmluvou, vrátili tatkovi mamke prachy a vybrali si naspäť obrúčky. No tak kto to urobí pre svoje deti? Čiže to je neuveriteľné nasadenie. Zoberte si, že vám deti povedia, mami, my chceme robiť vlastnú tvorbu, potrebujeme bicie za 100 000, potrebujeme na benzín.
Tak čo si poviete, Pavlinko? Akože sú to prachy, čo keď vám to nevyjde? Hneď nabehnú tie otázky. A tí naši rodičia v podstate to je šialené. Takže vás podporovali opravdu jako bez pochybností? Takhle, třeba je měli sami ty pochybnosti, ale vám je nedávali najevo. Ja si myslím, že napriek tomu, že ten limit toho života, taký ten spotrebný, ako sa dnes hovorí, bol strašne malý, tak práve tým nad sa stala tá podpora tých synov nadlimitná, v podstate bezlimitná. Takže čo bolo potrebné, sa zohnalo v podstate, neviem ako je to možné, ale opakujem, sme naučení tým pádom z tej jednej detskej, že sa pohádame a do krvi u nás sú tie hádky proste veľmi, tak veľmi Slováci proste búchači postola, takí iskriví. A ešte východnári. Východnári, áno. Len to nie je problém sa pohádať, problém sa udobriť. Hej. A to, že o tie 3 minúty zase sa s tým bratmi rozprávate ako keby nič, tak to je podľa mňa sme sa profesionalizovali. A to je veľmi dôležité. Vy jste začínali jako děti na svatbách a na pohřbech. Co se člověk jako dozví o tom, když hrajete vlastně na takhle důležitých momentech pro ty ostatní lidi? Je tam něco, co jste se už tehdy naučil, co třeba ve vás zůstalo až doteď? Je sranda, čo sa všetko o nás hovorí, lebo pohřby sme nikdy nehrali. Svadby áno, od roka 92 do roku 96. To je najlepšia muzikantská škola, lebo tam je do 2 hodín každý druhý opitý a zahrajme, ja neviem, Žala naša Anička a Vínečko bíle. A vlastne vy musíte vedieť reagovať na tých ľudí. Keď to zahrať neviete, musíte ho dostať tam, aby išiel dozadu, dal pokoj. A potom samozrejme sme sa zoznámili s tou našou nádhernou československou muzikou. My sme hrali pesničky od Elánu, hrali sme pesničky od Lucie, hrali sme od Pala Haberu, Keď sa vám raz baba zvlázni. Že sme dostali do nášho toho DNA kódu celú tú československú, tú nádhernú platformu, tú muziku. No až sme si raz jedného dňa povedali, že tati, stačí. Lebo sme hrali od 3:30 obeda tie východniarské svadby do 3 rána. No tak to není sranda. A to bolo ešte tak, že... To vám nebylo ani 18, ne? Brácho mal bubeník 12 rokov. To dneska by rodičov zavreli podľa sociálka, hej. Ale tak otca vyhodili z práce, nebolo teda jednoducho inej šance, cesty, tak rodičia zavelili a poďte hrať svadby, zábavy. A boli sme už vtedy vzdelané deti, muzikantsky, všetci máme ľudové školy, dneska už teda vysoké školy, máme vzdelanie, doktoráty, kaďaké veci z oblasti, ale bola to jasne stanovená cesta, no tak a zafungovalo to. No a pak jste řekli, tati, tak my už si chceme dělat tu naší akoby originální muziku. A otec zostal zaskočený a hovorí, tak dobré. Hej, no a co byla ta úplně první písnička? A teď nemyslím tu, s kterou jste vyhráli soutěž, ale kterou jste opravdu první teda třeba zahrali těm rodičům, předpokládám, nebo k někomu kamarádům. Rodičům asi tam už boli ako veci, že... To už oni nebyli tak cool, jasně. To už mali 17-18 rokov, to už nebolo také úplne. Bolo pieseň Sa, myslím, že ako zvratné zámeno Sa. A bolo, že sa milujú, si sľubujú. A to bola pieseň, ktorá dokonca aj vyšla na našom prvom eponymnom albume, volá sa No Name. A tá jediná z tých úplne prvotín dostala aj reálny tvár, takže bola to pieseň Sa. Na základe sme natočili asi 4-5 piesní ďalších, no a vlastne už vydavateľ povedal, že toto je dobré. Hej, takže sme šli ďalej. Potom prišla kooperácia s Petrom Naďom. Vydavateľ robil takú poistku, to málo kto vie u vás v Českej republike. To sme ešte u vás neboli ako funkčná kapela. Kristýnka, no presne tak. Vy ste znalec, Pavlínko, to sa teším. No, protože to sa ja to pamatuju. Jo. Takže Petr Naď hovorí, dobre, však v pohode. Vydavateľ to stanovil ako poistku, keby naša tvorba nevyšla. No tá Kristýnka rozbila všetky hitparády a rády a tak ďalej, čo som dlhé vlasy a sme rockery. Tak to zafungovalo až tak, že sme sa potom museli zbavovať toho, že sme Kristýnkári. To je taká nechcená nálepka, ako sú superstáristi alebo tak. No ale potom prišla pieseň Ty a tvoja sestra a my sme zavoňali vo vzduchu ten svätý grál, že tak sa to robí. Toto je to napätie, to je tá vec. No a potom prišli Žily, Ďakujeme si, Nie, alebo No večnosť a v podstate až po nedávne songy, ako je pieseň Život je pridlých na jednu lásku, alebo Chýbajú nám elity, alebo teraz o chvíľku vychádza nádherný duet podľa mňa s Terezou Maškovou, ktorý sa volá Nepočítaj leta, počítaj přátelé. Takže si myslím, že stále tá kapela má čo povedať tomu auditóriu a vlastne aj našich študentov alebo ľudí, ktorí sa s nami radia o tom, ako to docieliť, radíme, že keď nemáte pocit, že máte čo zdeliť, čo povedať tým ľuďom, tak si za ten nástroj nesadajte.
Lebo robiť hudbu preto, aby ste boli milovaní a obdivovaní, prípadne aby to bol biznis plán, to je, na môj vkus je to neuveriteľne povrchne. Jo? Takže keď sme sa tu o tom aj bavili v tíme, že ja si pamätám starostu, ja si pamätám, ty si moja prvá. Čiže či chceme, nechceme, to No Name sa v podstate stalo soundtrackom mnohých ľudí v tom živote. A to je vlastne najvyššia možná meta. Ty a tvoje sestra, to je mimo jiné písnička, kterou moje sestra zbožňuje a myslí si, že v té písničce ona je ta sestra, která je na tom líp. I když já nevím vlastně v tom textu, která z nich, kvůli tebe dýchám, kvůli sestře žijem, že jo. A tak skutečně se stala obrovským hitem. A teď mě zajímá ta psychologie zatím. Když se vám takhle něco zadaří, tak samozřejmě radost, jasně, ale můžou přijít i pochybnosti nebo možná nějaký tlak, že co když ta další písnička už nebude tak dobrá. Tak prošel jste si s tímhletím, protože vy vždycky, když o tom vyprávíte, tak to zní jakože pohoda. My jsme ty a tvoje sestra jsme napsali. Mámě jsme řekli, mami neruš nás, on to bude mega hit, že mu něco takového jste jí řekli. Ja tvrdím, že rozdiel medzi vámi a mnou je to, že keď ste autor textov, hudby a tak ďalej, tak je rozdiel to, či vám to v tej hlave cinkne, alebo ne. Lebo keby som si z tohoto rozhovoru pozrel ešte raz detálne, čo ste povedali, garantujem vám, že sú tam 3-4 mimoriadne myšlienky, ktoré sú hodné toho zhudobniť to. A ja jednoducho mám pocit, že my v No Name jednoducho tie veci počujeme. A máme tú predispozíciu, alebo tú zručnosť, možno je to remeslo, neviem. A jednoducho keď sa povie, no tak povedz mi, vezmeš si ma nie alebo áno. Keď nám to cinkne, ježiš, to je song. Hej? Alebo keď sa stalo, že sme s tým bratom tú sestru písali, tak my sme hľadali jednoducho, že ako má byť tá najkrajšia možná óda na vás, na ženské. Veď každá ste iná. Jedna má to, čo druhá nemá. A je to proste nekonečná studnica nápadov. No tak sme hľadali jediné, čo na tebe síce, to je oči, nohy, prsia, vlasy. A vtedy bracho bola tvoja sestra. No tak to je vtip. A teraz vlastne podľa mňa najťažšia kategória v tej tvorbe je, keď sa tam objaví aj vtip. Alebo nejaký presah, alebo nejaké naliehanie. Zoberte si, že pieseň, čím to je, to bolo zase úplne iná kategória, lebo to bolo zadanie. Ja som normálne povedal myšlienku Pánu Bohu, to bolo po koncerte v Písku, spali na izbe, ešte po dvoch spávali, Ivan Bubeník a ja, a zhasnuté svetlo, som spať a hovorím, Pane Bože, pošli nejaký megahit. Naposlal, čím to je, no. Jste jako řekl, a čím to je, že teď nemám nápad, pomož Bože. A on řekl, čím to je? Jasné. To je proste tak. Ja tvrdím, že taký bude výkon tvoj, jaký jasný je tvoj zdroj. Když tady na té židli seděl David Koller, tak mi vyprávěl, že když skládal svoji první písničku Majdalenka, takže ji skládal tak, že vlastně zabodával nůž, který měl na otevírání obálek do nějakého zpěvníku a vlastně takhle podle toho skládal. Tak máte vy nějakou takovou rutinu, kterou používáte při skládání? Určitě nemám spojenú s nožitkem. Ne. Česká záležitost. My jsme taky trošku drsnější. Vy ste tiež hranaři, ako sa hovorí. Ale skôr si myslím, že ja to mám na tých myšlienkach postavené. Že keď čítam nejakú knihu, alebo počujem opakujem nejaký rozhovor, alebo nejaké veci, tak, alebo vznikne nejaký vtip, tak to si poviem, toto je asi hodné spracovania. Nemusí sa to podariť. My nie sme géniovia. My sme proste ľudia, ktorí, opakujem, nás skôr beriem za remeselníkov, ktorí sa snažia pristupovať k tomu remeslu stále tak, ako to bolo na tej ty a tvoja sestra. Čiže vymyslíme niečo. Proste snažíme sa do toho vesmíru prispievať, vychádzať v ústrety tým veciam. Aspoň ja si myslím, že to je spôsob života. Že nevyžadujete, všetci poďte dokole, nejaký sme geniálni, ale dovolte nám takúto myšlienku predniesť. A to, či sa s tým niekto stotožní, to už neviete ovplyvniť. Pretože keď bolo pieseň Večnosť, tak bolo tam, už viem, čo znamená byť závodou. Ja som to napísal, ten text tým, že proste už v nebi, na druhom svete. A kámoška hovorí, že odkedy počula tá pieseň, tak to bolo o jej ex-partnerovi, ktorý išiel do Ameriky závodu. Tak si to asociovala tak, treba je to nechať. Druhá vec je, nevedel sa zohriať. Jediné, čo si pamätám, je neprestávajúca zima. A to bolo, hovorím, duša sa zbaví tela, už vás nezaujíma sociálna gravitácia a platené účty a nechty a tieto veci. A ona hovorí, mne to proste trafil si presne, že odkedy frajer opustil, bolo jej pořád zima. Takže to sú také vysnívané autorské ciele, že vy napíšete Pavlino seš černá, ako, ja neviem, voda, alebo smrť, alebo ako láska. A každý človek si z toho zoberie niečo a vy sa len čudujete, to fakt, toto si v tom našiel. A je to podľa mňa zázrak. Čiže je to abstraktná nejaká sféra, ktorá je veľmi ťažko uchopiteľná.
A když jste říkal, že ty písničky se staly vlastně pro mnohé soundtrackem jejich života, tak je nějaký moment, nějaká reakce vašeho fanouška, že vám třeba právě vyprávěl o tom svém životě, že ho ta písnička třeba v nějakém momentě potěšila, ovlivnila, něco v něm zůstalo, co vám udělalo radost, na co rád vzpomínáte? Ľudia sa s tým stotožňujú, čo je úplne terno, ale mnohokrát je to o iných piesňach. Poviem, Piatová sestra, jasné, okamžite sestry, ale čo, my sme sestry. Takže hneď je tam to propojení. Tá súvzťažnosť, by som povedal. Druhá vec je, keď Žily boli aktuálne, bol to hitovka, mnoho ľudí povie, vtedy som sa rozlišil s frajerkou. Totálne ste mi trafili obdobie. Hej, keď je čím to je. Tak to, že sa to decká učia, to je jedna vec. A druhá vec je jednoducho, keď človek zvažuje 40, 50, čo so životom. Či skúsi ešte niečo. Či chce ostať v korporáte. Či chce čo vymyslieť. Tak hovorí, vy ste mi pomohli. Napríklad. Keď život je pridelený na jednu lásku, to není tvrzení. To je otázka s bodkami. A teraz, je život pridelený na jednu lásku, nebo není? Čiže komu to vyšlo a je s tou jednou partnerkou, partnerom celý život, no tak nie je pridelený na jednu lásku. Ale ja tvrdím, že každý má právo ísť za lepším. Nie každému sa to podarí to loto proste vychytať pri tom prvom áno v tom kostole. Hej. Čiže jednoducho život je pridelený na jednu lásku, ak stretnete niekoho, s kým vám bude lepšie. Takže opakujem, my píšeme len muziku, ale rozmýšľať za ľudí sa už nedá. No a vy jenom nepíšete muziku a mě zaujala strašně jedna věc. Jo. Vy jste pravděpodobně jediný držitel slavíka, který jako reálně ovlivnil výšku vagónu na železnici. No, a mě jako fakt zajímá, proč a jak k tomuhle došlo. A jsou to vagóny, jenom bychom měli asi našim divákům říct, jsou to vagóny, které dokonce jezdí mezi Prahou a Košicemi. Jasné, to dnes funguje. My tým, že žijeme v autách, vo vlakoch, v lietadlách, tak sme takí, ja neviem, poznáme tie veci a komu každému k tomuto myslí, tak poďme, snažíte sa prispieť s nejakou aktivitou aj pre spoločnosť, nie iba pre seba. Počkejte, Igore, tak vy jste prostě během studia na ekonomické, tady mám ve svých podkladech, Univerzitě v Košicích, vypracoval návrh na rozšíření kapacity autovlaku ze 155 cm na 200 cm. A ten návrh byl zaveden do praxe, takže to není jenom, že něco zlepšujete, vy jste tady reálně, to muselo být náročné, proč? Jako... Nebolo to náročné. Počuť sa, Edison povedal, nikdy som nepracoval, celý život bola zábava. Jo? Warren Buffett napríklad povie, privilegované postavenie zaväzuje človeka k ušľachtilému správaniu. No tak som povedal, prečo tu normálni ľudia s rodinnými autami nemôžu cestovať medzi Košicami, Popradom, Prahou zvýšené. No tak som vedel, bo sme slávna kapela, ľudia na nás chodia aj politici, kadiaky z rôznych strán, opozícia, koalícia a vedel som, že minister dopravy vtedy bol pán Figel a bol na východnom Slovensku, my sme mali koncert vo veľkej aréne a ja som sa nejak dostal cez hovorcu, hovorím, príďte na koncert, mám pre vás niečo. Mal som to vypracované, kamarát bol grafik, urobil to, som to konzultoval na Slovenských železnicách s pánom Romanom Tichým, myslím, že bol som na stanici v Košiciach, pán inžinier Rus a tak ďalej som to pobehal, grafik to spravil, dal som zadanie a prišiel pán minister vtedy, dostal nejaký skybox, dostal tam zelenou misu, salámov, nejaké víno a moju štúdiu. A on povedal, že je to super a že začneme sa o tom baviť. No a 15.12. na Mikuláša na železnicách si ma povolal do Bratislavy, dal som si modrý sveter ako železničiari, aby som nadbehol trošku strategicky. Dal som tie katalógy, rozdal, som odprezentoval nápad, že jednoducho ten horný vagón je v takom previse. A tu prvé 5. miesto. Nie je možné to dvihnúť kvôli elektrifikácii, ale 2., 3., 4. miesto to pustí. Tak pozerali, čo máme robiť. Ja neviem, bratia Česi, bratia Slováci, začali bilaterálne rokovania medzi slovenskou a českou stranou. Vytvorila sa obrysnica, to je také visiace, aby ste tam autičkom prešli. No od 30. januára 2011 je tá štúdia v praxi a vďaka tejto štúdii a všetkým, nie iba mne, tým pomocníkom, vlastne Pražáci chodia do Tatier alebo do Košic alebo Slováci do Čiech chodia vďaka tejto štúdii v tom autovlaku až do výšky 200 cm. To je klasický příběh rockera, opravdu. Ano. Hodně rockerů mi vypráví podobné příběhy. Prosím vás, byl jste někdy taky jako, já nevím, divoký, nezodpovědný? Jasné. Mimo všetky rozhovory je to tak. Jaký jste byl jako teenager třeba aspoň? Deti sa ma na to pýtali. No. Kubo má 19, je na medicíne prvák a dcerka je v treťaku na Gimply a sa pýtali, že tati, aké si mal ty to mládí? A ja hovorím, perfektné. Hovorím, prečo? Hovorím, lebo neboli chytré telefóny. A Ivanka, že akože? A brat hovorí,
nie sú dôkazy, chápeš to. Takže prešli sme si všetkým úplne normálne, okrem drog teda, aj drogy. Drogy sme sa vždycky, aspoň teda ja sa vždycky drog bál a dokonca som nevyskúšal ani tú trávu. Je to smiešne, nikto mi to neverí. Ja sa bojím, mám rád veci pod kontrolou a bojím sa, že toto ma posunie niekde mimo kontrol, takže mám to veľký rešpekt. No a teda okrem toho všetko jsme si užili dodnes. A jak to bylo třeba s holkama? Jak byly ty první lásky? Bolo to nádherné, ale ako nás som sa oženil, sme sa s manželkou dohodli, že si nič nepamätáme predtým. Aha. Takže... No tak aspoň nám můžete říct, protože vy jste se s vaší manželkou potkal na koncertě přes nějakou kamarádku, že jo? Tak aspoň nám prozrte, jak jste jí zbalil? No ja som chcel zbaliť tú kamarátku najprv, ale sme tak štancovali a už to bolo také, že už to naberalo nejaký, ako by som to povedal, potenciálny zážeh nejakého večera. A ona hovorí, počkaj, ešte ti niekoho predstavím. No, že to je moja kámoška Silvia. No a tam to skončilo celé. Dodnes manželke vyčítam, že tá dotyčná mi ju mohla predstaviť aspoň o 3 dní neskôr a že by sme boli spokojnejší všetci traja. Ale tak jednoducho som myslím. Ježišmaria. To ste hodne úprimných manželka. Manželka je úprimná ku mne a nebojte sa, moja manželka, to je šikovná holka. Vaše manželka je velmi úspěšná zubařka, velmi chytrá, krásná žena. Jaké to je skloubit vlastně 2 takhle aktivní kariéry? Je to těžké? Nie je to ťažké, lebo sa rešpektujeme, nesúperíme, čo je veľmi dôležité. A vlastne každý si ide svojou cestou a tie veci, kedy sa stretávame, sú vzácne. Je ale pravda, že tie vzácne chvíle si musíme naplánovať. To je pravda, lebo manželka, okrem toho, že je zubáčka, je členka Európskej asociácie športových zubárov, je vlastne hlavná garantka slovenského zubného lekárstva. Takže to sú veci, ktoré ťažko sklbiť. No a máme tiež rôzne aktivity. Učíme v Banskej Bystrici, máme iné aktivity. Čiže dá sa to a podľa môjho názoru, keby tá kapela Nonem teraz mala prestať hrať a ja by som bol s tou mojou milovanou Silviou v jednej domácnosti 7 dní v týždni, tak asi by som išiel študovať zubarinu a ja. Lebo myslím si, že je to veľmi dôležité odísť, aby sa fakt človek mohol vrátiť. Takže sme určite silné osobnosti a mnohokrát to vyzerá ako konfrontácia 2 osobností. Deti na tak pozerajú a tak dobre, tati, ty si ale frustrovaný z týchto argumentov. Mamka, to si ale prehnala. Čiže oni sú medzi nami ako rozhodcovia, ale stále je tam tá platforma, že sa ľubíme a tým pádom aj tá konfrontácia je na tej báze, že poviem, počkaj, drahá, ľúbime sa, platí to, áno. Tak sa na to pozrieme z tejto platformy. Dobre, poď sem a ideme ďalej. Hej. Ale určite je o čo stáť. A inspirovala vás manželka k nějaké písni? Ty si moja prvá je o nej? To je o ní. Sme boli, niekde sme ležali v nejakej postielke, ale nie tak, ako by si ľudia mysleli, sme sa bavili a vlastne tá pieseň vznikla tak, že ja som chcel niečo dopovedať myšlienku a nestihol som a ona vlastne to dopovedala. A bola to vlastne prvá žena v mojom živote, ktorá presne pochopila moje myslenie. Tak tam je tá podstata, že ty si moja prvá. No a odtedy sa ten rozhovor nezastavil a moji bratia, keď nás vidia sa baviť so Silviou, tak vlastne tvrdia, že my hovoríme naraz 2. A keď sa bavíme, je rovnako ukecaná, tak hovorí, skočil si mi do rečí. Hovorím, ale veď si bola ticho. To som sa ale nadýchla. Hej? Takže je to dosť intenzívne. No. Vy jste zmínil tu Banskou Bystrici, vy tam učíte budoucí umělce. Co jim říkáte jako třeba nějakou radu, kterou nemohou vyčíst z učebnic? Ja hovorím hlavne na to, že ten čas je najdôležitejší element tej celej kariéry. To znamená, keď tam sú ľudia, ktorí už majú 25-27 rokov a my sme ako None mali prvú O2 Arenu už v 27 mojej, tak si myslím, že tie decká už mnohé z nich to nestihnú. Druhá vec, každá tá kariéra je individuálna. Ja im dávam za seba, im hovorím, keď sa pýtajú, čo by mali byť, či herci, moderátori, ja hovorím, prečo by ste si mali vybrať, keď si nemusíte. Čiže vlastne ja občas moderujem raz za 5 rokov nejakú oslavu učiteľov, som nejaký frontman, nejaký muzikant, píšem texty, snažím sa robiť aj nejaký biznis alebo nejaké zlepšovaky. To v rádiu, ne? No jasne. Ja dodnes robím v rádiu a je to vlastne koľko? 14. rok v kuse. A prvýkrát, keď som robil v rádiu, bol rok 92 napríklad. Čiže môžete byť všetkým. Dneska už neplatí, že nie je možné sedieť na 2 stoličkách. Kto to tvrdí?
Hej, to je o vašej logistike, o vašom mozgu, o vašich kapacitách a prioritách. Hej. Takže ja im sa snažím dať vedieť, že nech si oni sami vymyslia kategóriu, čím chcú byť. Ale je to trošku zložitejšie, lebo keď sa spätne pozriem na školstvo, a to nie je, že slovenské, české, to je o tom, aký človek vás učí, tak keby ste bola malá, tak spýtala sa vás niekedy Pavlinko, učiteľka, že v 3. ročníku na ZDŠ, že Pavlinko, čím chceš zmeniť svet? Alebo čím chcete prispieť k tomu svetu. Tak ja tvrdím, že keby sa nás takto ľudia pýtali, tak by nám tú komnatu toho prispätia k tým autovlakom a hocičomu úplne otvorili. Pretože keď ja hovorím deckám, skúste napísať text. A jeden študent mi hovorí, ale veď texty píšu textári. A ja hovorím, a čo ty si dement? Nevieš písať? Nevieš rozmýšľať? Chápete? Čiže sme ako keby učení v tých škatulkách byť. A toto sa snažím rozbíjať, lebo aj vy môžete byť speváčka, pokiaľ ladíte. Aj vy môžete byť textárka, keď sa tomu slovu venujete. Aj vy môžete zlepšiť autovaky, prečo by nie? Hej? Len treba vy sám žijete vlastně tímhletím příkladem, že sám do těch škatulek se snažíte nezapadat, protože já, když jsem se dívala na váš život, tak jsem si právě kladla tu otázku, jestli jste nikdy nepřemýšlel, že byste třeba nebyl muzikantem a zaměřil byste se tady na ty vlaky, jo? Nebo na něco takového. A ja odpovedám, prečo by som si mal vôbec vyberať, keď nemusím. Hej? Občas si do divadla odskočím, ja to hovorím ako keby za milenkou, že tá hlavná holka je no-name a sem tam divadlo. A proste, čo chceš byť viac herec? To sú otázky, ktoré podľa mňa už v sebe majú istú škatulkovateľnosť. A opakujem, žite podľa seba. Vykladajte si svet sami podľa seba. Neexistuje jeden limit pre človeka. Samozrejme zdravotné veci, rodinné, ale my sme no-name a mali sme problém nájsť 30 halierov na lístok na električku. A dneska sme v pozícii, kedy my už dotujeme veci, my sponzorujeme nejaké veci, robíme niečo charitatívne. Takže ak sme to dokázali my, tak to môže dokázať každý. Lenže to, čo je za tým, to je ťažká kategória. Jo? Nás volajú v branži československej, že sme kamionisti. Lebo my stále žijeme v Košiciach. Čiže keď niekto z Prahy ide na koncert do Českých Budejík, je to iné ako keď ideme z Košic. A po tých Budejkách úplne, tam sedí pani manažerka, na druhý deň príde hrať koncert Medzeloborce. A sú kapely, ktoré povedia, Ježiš, to je ďaleko. A my povieme, jasné, radi. Prispôsobíme režim, či je to lietadlo, vlak alebo autovlak, je to jedno, ale sme za to vďační. Takže že tvrdá práce. A čím inými to? Všetci tí najväčší ďatia, či je to Warren Buffett, či je to Edison, či sú to proste dejatelia, to všetko za tým je práca. Je to proste disciplína. Disciplína vás nikdy nezradí. Motivácia, tá lieta takto. Ale tá disciplína je úplne presná ako stroj. Takže kto ochotný je ubrať zo svojho ega a povedať, dobre, kusím si do jazyka, ideme ďalej. Hej. To je základná disciplína v tých kapelách. A ne vždycky všichni jste byli disciplinovaní. Vy o tom mluvíte v rozhovorech. Váš klávesista Zoli o tom mluví velmi otevřeně taky, že se sám prošel obdobím, kdy zkrátka byl alkoholik. Jasne. Vlastně už teď více než 10 let nepije, je absolutní abstinent. Jak tohleto probíhalo v té kapele, dostat se do toho bodu, že jste si řekli, my tady máme problém a jdeme o něm mluvit? No, bolo to ťažké, lebo vlastne ja som bol v kontakte s pani doktorkou psychiatrie, pani Palovou, ktorá bola šéfka Európskej asociácie psychiatrov, čiže veľká kapacita. A dostal som odporúčanie na ne, že keď niekto, tak ona. Takže vôbec tam bola prvá otázka základná, či Zoli to príjme. Lebo povedzme si úprimne, my sme mu síce pomohli k záchrane toho života, ale keby Zoli nechcel, tak sa môžete aj zblázniť. By to skončilo. No a druhá vec, tá kapela musela pochopiť, že to není nádcha, to není ríma. Hej. Čiže človek, ktorý je zdravý, si povie, aký je problém, však keď nemôžem, tak nevypijem. No skúste si nedať rok, Pavlinko, ani dvojku vína nebo frťana. Skúste to. Hej. To je ťažká kategória. Takže toto bolo prvá vec, no a potom sme k tomu pristúpili s tým, že je to oficiálne teda choroba, nejaké onemocnenie. Takže sme k tomu pristúpili a tak ďalej a každý krok sme konzultovali práve s pani doktorkou. No, nabralo to obrátky, ktorá to bola dlhotrvajúca štreka, cesta, ktorá ale priniesla fantastické výsledky. Hej. Ale opakujem, je to vždycky to riziko. Zoli sám hovorí, že on je abstinujúci alkoholik. No lenže dnes už Zoli motivuje nás. To vypadá výborne. Jo, to je po prvé a po druhé, keď my tak na druhé ráno sa vyzbierame, skočíme do auta, fúkneme, jestli je to OK nebo ne. A Zoli si sadne a povie, to je tak jednoduché, stačí si nedať prvú.
Čiže dneska my ho len pomaly doktor. A samozrejme, že mu to osobnostne veľmi pomohlo, lebo na tých konzultáciách alebo tej liečbe. A musel si to přesvědčovat, nebo on sám s tím přišel už? On to pochopil. Ako dostal ultimátum a pochopil, že a práve to je to, že on si prešiel rôzne terapie a bol tam s ľuďmi, ktorí boli ťažkí zločinci, ktorí mali až takéto zážitky a vlastne bolo mu povedané, že ty nie si nič viac. Ty si to isté, čo títo chlapci, akurát je to iný spôsob. A dnes hovorím, ja považujem Zoliho za veľmi vyrovnaného človeka, ktorý má za sebou ale takú dávku psychológie, že on zmenil úplne iný prístup k životu a podľa mňa, čo je veľmi ťažké v tom veku, keď človek musí zistiť, že sa menia sa okolnosti, menia sa vzťahy, bratia, ľudia, kolegovia a kto to pochopí a dokáže sám sa prispôsobiť situácii, tak je totálny víťaz. A Zoli zistil, že ten život nie je iba taký, ale je obrovská sféra tých rôznych farieb, rôznych okolností, rôznych prístupov. Čiže Zoli dnes podľa mňa dokonale pozná princíp obojsmerného šípa. Čo poviete k smerom k vesmíru, hovoríte k sebe. Keď na niekoho nadávate, či to nie je sám voči sebe nejaká nečakaná sebareflexia. Takže s ním sa fantasticky vedú debaty. Fantasticky. No a jedna věc je, že jste tam rodina, jste tam 4 bratři a 2 kamarádi. Tak jedna věc je to přátelství a druhá věc je, že ta kapela je samozřejmě i biznes. Ano. Tak jak jste malovali tuhletu hranici? Byla tam třeba debata i o tom, že možná ho budete muset vyměnit, protože krátkodobě s vámi hráli jiní muzikanti. Hrali s nami vynikajúci chlapci, Zoltán Todt a Daniel Špiner, s Katkou Koščou je fenomenálny klávesák. Bolo to čudné, ja to poviem celé zhrniem na tom, čo povedal kolega, bubeník Ivan Bráško, keď sa Zoli vrátil. Hovorí, Bože, ak je dobré, že si späť. Lebo tá alchymia toho celého mechanizmu, toho dobre namazaného stroja, proste bola iná. Nebol to ten 3 liter štvorvalec, 6 liter namakané auto. Bolo to tak, nejak to šlo, sme si na seba zvykali, ale nedokážete tú alchymiu oklamať Pavlinku po tých rokoch. To sa nedá. Že vrátil sa a všetko bolo super. Druhá vec, taký ten známy fakt o tom zdravom kolektíve je, že každý do každého rípe, nikto sa neuráža. Jo? Sú takí, ktorí rozdávajú viacej rany, sú takí, ktorí nevedia príjmať rany, to sa dá eliminovať. A u nás ten sarkazmus je dosť vyvinutý. Čiže keď sa Zoli vrátil a v tej skúšovni vedľa klavíra bola minerálka, tak sa pýtal, chlapci, koho je to flaška? A práve Ivan hovorí, Daniela Špinera a nechajú tam. Tak si predstavte, že prídete a vám okamžite niekto z kapely dá najavo, že nesie tú samozrejmosť. Čiže a boli debaty, pýtal sa Zoli, akí sú tí klavesáci. A ja hovorím, trpezliví. Takže to sú také Oni čekajú oni počkajú. Jo, jasná, dokonca tady stalo, s náma že začali otvírák, tak oni ho chtějí zažiť znova. Dokonca sa stalo jednoducho, že Daniel mi volal, že Iggy, snívalo sa mi, len sa pýtam, je to, keď hovorím, áno, Danko, mám ťa na telefóne, neboj sa, všetko v pohode. Čiže je to ako keby profi namazaný stroj. Hej. Zoberte si, že máme manažment, máme produkčnú, máme 2 technikov, máme osvetľovača, máme zvukára, každý má autonómiu. My ako kapela nevstupujeme do tých procesov, lebo keď sú ľudia na svojich pozíciách, OK, prečo by ste trpeli nejakým stihomamom, že ja to musím riadiť. Nie. My do toho vstupujeme, až keď je problém. Čiže keď s nami hral, dajme tomu, ďalší kamarát Basák, keď náš Basák súčasný bol na svadbe brata, tak prišiel do šatne, dobrý deň, ja som Mates, som váš technik. Basu zoberiem, naladím, donesiem. Tam je večera, tam máte sluchátka, vidíme sa dole 5 minút pred koncertom. A tí ľudia si zrazu ochutnali, že to je tak. Bodyguardi vás berú cez tých ľudí, dostanete úterák, dostanete presné dispozície, ubytovanie, veci, príjete autom, ešpezetka sa nahlási. Takže ten kamarát Pali hovorí, že počul som niečo, neviem, ako to funguje, ale nemal som ani šajn, že to bude takýto level. Chválim, ale nie sa, ale tých ľudí, ktorí v tom našom okolí to vlastne vyšperkovali do totálneho, úplne super úrovne. Je pro vás dôležitá tá profesionalita? Je, lebo keď ste v úvodzovkách popík, rocker, hockto a idete si, že holky a proste ten rock'n'roll, tak vám nedojdú veci, ktoré sú dôležité. Čiže dnes už medzi sebou okamžite schytáte ten sarkazmus, tú dávku sarkazmu, keď meškáte 5 minút.
A to nie, že my sme hviezdy, na hviezdy sa počká. Ne. Čiže tá profesionalita, tá disciplína je medzi nami tak zakorenená, že keď zvukár príde na zvukovku a technici ho čakajú, hovorí, hele, je to kolegiálne. Jo? Keď niečo sa nepodarí, no tak manažerka ide na pranier. Hej, a vlastne to je taký ten nekompromisný kolobeh, kedy? Keď sa niečo podarí, to by mal byť normál. Za to sa nechváli. Jo? Ale keď sa niečo nepodarí, tak nechcel by som byť predvolaný. A to zní strašně všechno idylicky, ale přece jenom jako tolik lidí pohromadě. Pavinko. To není idylické, není práve naopak. To je normálna drezúra. No to takhle, no máte pravdu, ono to zní, mě právě, a tu drezuru tam provozujete všichni, nebo jste vy ten, kdo ji provozuje? Ja som naposledy schytal 2 dní dozadu v aute, tiež, čo som jasné, to je úplne normálne, tak by to asi malo byť. Toto je výhoda možno tých kapiel, že keď ste solo spevák, tak vy si najmete muzikantov. Nikto vám nepovie, Pavlinko, dajte si dole to tričko, dajte si rúžovo, lebo v tom černom. Nikto vám to nepovie, lebo ste najatý muzikant. Ale keď ja prídem a poviem, máš tie gate vyblednuté, daj si ich dole. No tak odolávam pol roka, jo, alebo neviem čo proste. Ale potom ten tlak dojde a proste si to oblečenie musíte zohnať. Hej. A to je vlastne tá rovnováha toho. Druhá vec je, že sme sa za mladí dohodli, že všetci máme rovnaké honoráre. Dnes si myslím, kolegovia, že to bola veľká chyba. Tam hlavne to řekněte do tej kamery. Veľká chyba. A keď ešte raz by som žil tento život, tak spevák si zaslúži viac. S tím souhlasím samozřejmě. Ste fantastická. Čo robíte od januára? Já jsem taky kdysi zpívala v new metalové kapele a tohle bych tam vysloveně propagovala. Ale my jsme se nedostali na tu vaši úroveň. Bohužiaľ. Ale zase, keď to takto urobíte, ja som s tým uzrozumený a radšej budem hrať v úvodzovkách za 1/6 a máte pokoj v kapele. Ako keby ste mali brať 2-krát viac ako ostatní a niekto vám povie, vyrieš si to sám, berieš viac. Takže máte kľud, pokoj. Holky sme vyriešili, nikto holkám na to nešahá, to je každý individuálna vec. Nepřebírali jste si nikdy holky? Možno áno, protože ale to sme ešte neboli kapela. Teď jste profesionálové, jo, ale pojďme si to přiznat, vy jste vedle sebe vlastně dospěli. Vy jste se z těch kluků stali těmi muži. Tak to přece nemohlo být všecko pořád profesionální. Asi jo, no. Ja si niečo matne pamätám, ale hovorím, našťastie som sa oženil, takže sme si takže ta minulost neexistuje. Ano, je to tak, je to tak. Vy jste spolupracovali s mnoha českými interprety. Mě zaujala ta spolupráce s Karlem Gottem samozřejmě. Vy jste někde dokonce řekl, že jeden z nejkrásnějších momentů v historii vaší skupiny byla ta chvíle, kdy jste hráli Včelku Máju Karla Gotta na jeho 70. narozeninách a Karel za vámi spontánně přišel na pódium. Neviem, či na pódium, to bol v O2 aréne, ale prišiel za nami s tým, že to bol podľa mňa najkrajší aranžman večera. Tam sa skamarátili a vlastne sme dostali od Karla absolútnu slobodu. Dokonca sme mali, ja milujem to vaše české slovko, rozevře v kapele a bola to hádka, lebo bolo tam krásny refrén. Tá včielka, čo vám o nej spievam, to je Mája. A prišiel som s nápadom, a dnes nám slaví náš kamarát Kája. No. A teraz hádka, nie. Jeden kolega z kapely, čo si to dovoluješ, to nemôžeš, veď to je Karel Gott. Počkajte. Nepoznali sme sa s Karlom, ale mali sme taký cíťak vo vzduchu, že je to fantastický šlachtic, ale s dušou klúka. A potom sa nám to verifikovalo, že on mal strašne rád tie také naťahovačky a ten humor. No tak sme sa dohodli, že dobre, dohádaný do krvi, pošleme Kájovi obidve verzie. No a môžete si tipnúť, ktorú si vybral. Je mi to jasné. Takže O2 Arena, prišli Slováci v krajine, kde sa piesok liehal, aranžmany a tak ďalej. A teraz tá včielka. A dneska slaví náš kamarát Kája, ten Karol, tak úplne šťastný, že ho niekto v podstate asimiloval do nejakej piesne skrze mladých chlapcov, však vtedy mal Kája, myslím, že 75 rokov, alebo koľko. Jo. No a to vlastne ten Karel Gott poňal ako takú hodinnú rukavicu asi. A potom asi 2 roky za nami prišiel, že kľúci, od vás nemám v repertoári nic. No a ďalšia vec, ktorú si myslím, že si nás zamiloval, bolo asi tá reakcia naša, lebo my sme mu povedali, majstro, nepoctený, ale dohodíme sa tak, že ak nám napadne song hodný spojenia No Name a Karel Gott, tak sa vám ozveme. Ale ak nám nič nenapadne, tak z toho nič nebude a naďalej sa snáď budeme v tej branži rešpektovať. To asi nečakal. A Karol hovorí, Igore, tohle som v živote neslyšel. A ja hovorím, ďakujem pekne. No po tých 3 rokoch, ešte tam bola taká jemná zvláštna komplikácia, bolo 90 rokov Slovenského rozhlasu a my sme napísali pieseň Kto dokáže a naspieval som to sám.
bolo to oslavné, všetko, smokingy, orchester a tak ďalej. No a potom Zoli hovorí, nedáme tento song Karlovi, kto dokáže výzvu zovrieť v peste, a taká motivačná vec a človek počúva roky dlhý hlas, ktorý dáva nádej. A jasné, tak sme sadli u Karla, vtedy ešte náš manažer bývalý, ja, Ivanka a Karol, my mu to pustili. No, že kto to napsal? Ja. A ten text, ja. Vy ste geniálni, ďakujem, viem. Tak sme sa smiali, rehotali, toto malo rád. Hej. No a potom sme mu povedali, že či do toho vstúpi, aj keď tá pieseň už sama funguje. No on hovorí, ale ja som nikdy nespieval v pesničke, ktorá už fungovala. A ja hovorím, majstro, tak aj Christina Aguilera vstúpila do niečoho, čo už bolo. Tak skúsme to. Tak som dal text červenou on, modrým ja. My to urobili, natáčali sme to. Na vlastne premiéra bola priamo v tú arene pod jedným rádiom a bolo to ku koncu programu pred jeho samostatným vystúpením. No a bolo to zložité, lebo vlastne pán God už mal nejaké zdravotné veci. No a sme sa dohodli, že nebude to s orchestrom, v žiadnom prípade na playback, nie. Tak sme povedali, keď sme na Bertramke cvičili, že majstro, dajme to ako šanzón. Čo znamená, Zoli je geniálny korepetitor. Hovorím, my ten šanzón učíme na tých školách. A hovorím, keď sa budete potrebovať nadýchnuť, Zoli robí kudrlinky. Jo, hovorím, áno, zrýchli, dobehne vás, keby to bolo tak akože na pankáče, na kluky. Skúsme to. Hovorí, šanzón pre 15 000 ľudí, skúsme to. No tak sme to dali. A vlastne dopadlo to úplne krásne. Bolo to úplne iný moment večera, ako keby tie kapelové a orchestrálne veci. Takže paradoxne si myslím, že to bol jeden z najkrajších momentov kariéry. No a o tých príhodách, ktoré s ním máme, keď sme prišli nadržaní, ideme cvičiť. Počkajte. Nejdřív oběd, pak tankové pivo, pak káva, pak filozofie, histórie a jestli zbyde čas na zpívání, tak to skúsim. A my, že chlapci písali SMS-ky, tak čo, ako to ide po 2 hodinách? A my, že ešte nejeme karbonát, tak akože Takže boli to nezabudnutelné chvíle a možno aj práve sa hovorí, keď sa s niekým vidíte, spolupracujete, tak chtiac, nechtiac, ten obojsmerný šíp, preberáte od neho tie zvyklosti. No a Karel nikdy neodmietol žiadneho fanúšika. Vždycky bol tak úslužný, že mnohí v branži hovoria, že to snad je možné. Vy jste tím ale taky známý, že jste velmi přátelští k vašim fanouštíkům. Je to možné, alebo sme len dobre vzdelaní herci a robíme to vychcané. Ja len som zasial a zase nech si to každý vyloží, jak chce. Máte, Igore, nějaké nesplněné sny, ještě které byste si chtěl splnit? Ať už hudební nebo nehudební? U nás v kapele sa tak traduje, že čo by sme chceli ako muzikanti. Chceli by sme raz vidieť Nóne naživo. Čo sa asi nedá. To se nedá, ale počkejte, vy mi z toho neutečete. Mě zajímá, máte nějakou kapelu nebo i muzikanta, s kterým byste ještě chtěli udělat nějakou spolupráci? Nemám to tak a tiež to považujem trošičku za tú otázku, škatulkovací? Nie, ktorá už niekde smeruje. Hej? A pritom máme skúsenosti, ktoré prišli s tým životom. Keď kapela Činasky, ešte nebohý Pavel Grohman, bubeník nás oslovil, tak sme to odmietli, že my na tie duety mód nie sme, ideme svoje veci, tak taká zháčilo ho. Potom to skúsil ešte druhýkrát a tiež nebolo na to boborúvka, čoriedka, také nejaké veci, že či to nebude nejaké ľahké. No a potom sme išli po tom koncerte tým autovlakom do Košíc a myslím, že brácho Ivan mi hovorí, že nerob z toho srandu, rob to na vážno. A bolo, halo priateľ môj, vraj už sedíš vo vlaku. Čiže prišla myšlienka. Nebolo to vytúžené, že Rolling Stones nebo Činasky, ale prišla myšlienka v tom vesmíre a tá myšlienka zasiala a prišla spolupráca. Takisto s Terezou Maškovou, ktoré sme napísali pieseň O nás dvou, tak Zoli nejak mal myšlienku, že tá holka spieva jak boh. Mám taký nápad, Janka Kolesárová, herečka, urobila nejaký text, ja som niečo upravil. No a sme za ňou prišli, dali sme to na uška, ona chce v tom spívať. Perfektne, dneska máme spolu duet pred výkopom. Čiže sme nemali túžbu, že tá holka, hej, ale proste život to nejako... Vy proste věříte, že to přijde, když jste na té správné cestě? Asi tak... áno. Mám, dovolím si tvrdiť, životného kamaráta Marek Berger z Olomouca z jedného rádia a sem tam tak vypisujeme také veci po večeroch a on mi napísal, že nezabudni, vesmír není blbý. Takže keď ten vesmír to podhodí a zase sme pri tých ušiach, otázka je, či máte tie sonáry nastavené na to, aby ste to vnímali. Aby ste pochopili, že ten vesmír a tá intuícia, proste to sú veci, ktoré nás úplne presahujú. Ale keď sa necháme zahltiť tými vecami, že spotreba auto, veci, čas, veci, krásne oblečenie, všetko, myslím si, že sami sa naučíme
nepočúvať ten vesmír, alebo to intuíciu. Hej? Čiže nechcem, aby to vyznelo ako nejaká ducharina. Ja som normálne človek, ktorý sem tam sa aj spotí, aj potrebuje spať, ale myslím si, že je to o nastavení človeka. Tak skúste to a vykladajte si ten svet podľa seba. Igore, tady na té židli často sedí i politici. A v poslední době, zvlášť po našich volbách, tady slýcháme pozor, ať se nevydáme na tu slovenskou cestu. V Bratislavě protestovali před pár týdny tisíce lidí proti krokům Ministerstva kultury. Ta společnost je rozdělená. Jak se vám dnes jako umělci, ale také pedagogovi vlastně dívá na to, co se u vás děje doma? Ja si myslím, že to nie je až tak horké, ako sa to prezentuje, pretože každé médium má nejakého majiteľa. Každá správa, každý článok sleduje nejaké vlastné záujmy. Keď sa bavíme o objektívnosti médií, objektívnosti toho, čo sa deje u nás, u vás, tak ja to vidím s chlapcami najlepšie, pretože žijeme tu, poznáme, aké to bolo pán Fiala, pán Babiš. Žijeme u nás na Slovensku, aké to bol pán premiér Matovič, pán premiér Fico. Čiže to je taký ten generalizmus toho, je veľmi nešťastné. Ja nemôžem povedať, všetky ženy sú také, všetci muži sú také, Slováci sú také, Česi sú také. To sa nedá táto kategória generalizovať. Čiže ja hovorím, ľudia, ktorí sú umelci, ekonomovia, biznismeni, by vždy mali pracovať nad rozmer tej či onej vlády. Pretože princíp vlády je to, že sa mení každé 4 roky. Keď niekto vydrží dlhšie, tak príde únava a mení sa to aj tak. Ako môžete strácať čas a nervy tým, čo sa deje v politike? Keď tá politika je a priori bez kontinuity. Viete, čo tým chcem povedať? Áno. Ja viem garantovať svoju prácu. Ja budem pozerať Prostor X, lebo viem, že ste tu vy a bolo to dobré, bez lichotky. Alebo malo to hlavu a petu. Keď tu príde iný novinár, tak jeho si vypnem. Alebo zapnem. Možno bude lepšie ako vy. Ale pre mňa politika a celá ten diskurs o tom, čo ako je v podstate zbytočný. Pretože... Takže vy nemáte obavy jenom, když... Ja nemám obavy, lebo teraz je taká vláda, pred 2 rokmi bola iná vláda, o 2 roky, alebo ešte bude zase iná vláda. Pokiaľ to bude vždy o človeku, Pavlínko. A budete vy ministerka kultúry. Ja som si istý. Ja som za. Zajímavý nápad. Aby sme pochopili, ja to, ako to vidím ja. Vždy ten človek, ktorý bude minister toho, alebo hospodárstva, alebo ja nie, proste dopravy, logicky formuje alebo deformuje oblasť na svoj obraz. Je to logicky. Všetko, čo poviete, vychádzate z vás. Nevyhýbam sa otázke. A ľudia príliš žijú politikou. Od rána, keď vstanem, mám toľko práce, pozriem si kto čo povedal, ale prosím vás, Machiavelli, spôsob, akým sa moc získava, je diametrálne odlišné od toho, ako sa moc vykonáva. Je to remeslo, tá politika. Čiže mne skôr napríklad vadí, že celý ten svet sa obratil v neskutočný marketing. Neskutočný. Čiže keď poviete niekomu, povedzte mi po prezidentke, po prezidentovi, po premiérovi, aká ostala myšlienka. Mňa zaujíma toto. No a keď nájdete niekoho, po kom ostala myšlienka, či prebratá, prezentovaná, alebo vlastná, tak toto je pre mňa pieseň Chýbajú nám elity. Je strašne málo tých elit, čiže opakujem, či je to ministerka kultúry, alebo u vás minister kultúry aktuálne. Viete, keď v roku 89 naši rodičia, my sme mali 10 rokov, štrngali, že raz si budeme všetci voliť, koho chceme. A dnes sa nenávidíme za to, že si volíme, koho chceme. Mne je to smiešné. Ako môžete vy neakceptovať to, že ja volím inak ako vy? Ako si to môžete dovoliť, povedzte mi. Takže konkrétne mená, všetko je to dočasné. Hej? A ak prídeme s opatreniami, ktoré nám pomôžu žiť, ľuďom, umelcom, podnikateľom, že vieme sa spoľahnúť ten štát, budeme ich voliť do konca života. Ale pozor, ja viem garantovať svoju prácu. Nebudem sa zaoberať niekým, koho prácu garantovať neviem. Je to veľmi jednoduché. Poslední otázka. Mluvili jsme o O2 aréně, ta vás čeká v prosinci. Bude to narozeninová O2 aréna. Co od ní mohou vaši fanoušci čekat? No, my sme sa rozhodli, že to dáme v centre toho diania, kde pôsobíme. Čiže keď sa pýtajú, prečo to nie je v Košiciach, prečo to nie je v Bratislave, keď ste Slováci. No pretože centrum toho, kde pôsobíme československého trhu, je Praha. Že je tu veľa Slovákov, Moravákov, Čechov, dá sa to doniesť lietadlom, vlakom, autovlakom. Preto Praha. A bude to koncert, ktorý má jedinečný repertoár, budú tam hostia a vlastne
aj ten repertoár sme postavili z toho, aby si na to prišli aj tí, čo nás milujú celý život, aj tí, čo nás poznali neskôr. Takže jedinečnosť z toho koncertu je zaručená. Druhá vec, my tam v ten večer nebudeme mať predkapelu, lebo chcem, aby tie 2 hodiny muziky boli o tom vzťahu fanúšik a tá kapela. Takže aj to je, že tam tých ľudí nenaháňame nejakými 6-hodinovým koncertným programom. Určite je na to taká krásna hláška, že zahráme to najlepšie, čo doma máme. Tolik Egor, Tymko, já vám děkuji, že jste si na nás dnes udělal čas a někdy příště na viděnou. Do skorého vidění, ďakujem. A to už je z dnešního Prostoru X. Já jenom připomenu, že záznam tohoto dílu společně s těmi ostatními naleznete jako vždy na reflex.cz. Poslechnout si nás můžete také na všech podcastových platformách. Já se s vámi pro dnešek loučím a těšíme se opět příště. Na viděnou.